Ahojte, to je Lucia z týmu Klarstein. Rada by som vám predstavila našu multifunkčnú teplozdušnú fritézu Vit-Air. Dostanete ju u nás v rôznych farebných prevedeniach a je skutočne multifunkčná, to znamená, že si môžete pripraviť rôzne typy pokrmov. Má výkon až 1400 W a objem až 10 litrov. Takže v nej pripravíte napríklad rôzne druhy mäsa, ako je kura, bravčové, rôzne stejky, takisto zvládne aj celé kura. A možno aj také na prvý pohľad nezdravé veci zdravým spôsobom, takže napríklad hranolčeky, pizzu, pripravíte si tam aj ryby a napríklad upečiete aj koláč alebo chlieb. Takže my si dneska pripravíme niečo veľmi jednoduché. Ja som si pripravila tieto kuracie prsia, trošku som si ich pokorenila a jednoducho ich len vložím do fritézy a pripravím. Takže príprava je naozaj jednoduchá, taktiež spôsob prípravy je v podstate prúdením teplého vzduchu, takže je to zdravé varenie bez použitia akéhokoľvek oleja. Takže ja si tu naokladám mäso dovnútra. Fritéza má aj bohaté príslušenstvo, ktoré si samozrejme ukážeme aj neskôr. Jednotlivé druhy príslušenstva, to všetko si môžete v našej fritéze urobiť. Ja si tu naokladám mäsko. Fritézu si zavriem. Šup. Ovláda sa veľmi jednoducho pomocou tohto digitálneho displeja. Tlačíme štart a môžete si navoliť teda jednotlivé funkcie, ako som spomínala, čo všetko si tam môžete urobiť. To sú funkcie automatické, alebo si môžete teda manuálne navoliť aj čas prípravy alebo teplotu. Čiže ja stlačím tlačítko menu a vlastne automaticky si navolím program, ktorý potrebujem, čo je teda program steak. Budeme ho robiť toto mäsko na 190 stupňov a 15 minút. Potom len jednoducho stlačíme štart a fritéza je zapnutá. Počkáme 15 minút, v podstate automaticky sa nám fritéza vypne. Budeme upozornení hlasovým signálom a mäsko je hotové. Takže 15 minút nám uplynulo, fritézka sa nám vypla a ideme sa pozrieť na naše kuracie prsia. Takže máme toto krásne hotové. Za 15 minút na 190 stupňov sa nám spravujú tieto krásne kuracie prsia. Ako vidíte, nie sú vôbec suché, sú celkom šťavnaté a urobili sme ich bez použitia akéhokoľvek oleja. Takže sú aj zdravé. K tomu si ešte urobíme ako prílohu hranolčeky, opäť bez použitia oleja, takže budeme mať taký zdravý obedík. Takže kuracie prsia máme hotové, ako prílohu som zvolila takto veľmi jednoducho. Hranolčeky, ukážeme si, ako si ich môžete spraviť na našej teplozdušnej fritéze zdravým spôsobom. Jednoducho použijeme len ďalšiu časť z príslušenstva a to je tento košík na pečenie. Hranolčeky sme tam nasypali, zatvoríme a umiestnime do stredu fritézy. Šup. Fritézu zatvoríme. A jednoducho si opäť len navolíme program, ktorý potrebujeme, to znamená, že stlačíme štart a cez menu si navolíme košík na pečenie. Bude sa nám to piecť na teplote 230 stupňov Celzia a 25 minút, opäť bez použitia akéhokoľvek oleja. Poďme na to. Takže 25 minút nám uplynulo, hranolčeky by sme mali mať hotové, poďme sa na to pozrieť. Kôš na pečenie vyberiate pomocou týchto klieštikov, keďže je to veľmi horúce. Takže si to krásne vyberiete. Takže radšej manipulujeme s klieštikmi, alebo stačí, ak si 5 minút necháte fritézu ochladnúť a potom môžete normálne kôš už chytať. Takže to už nie je také horúce. Hranolčeky si vysypeme. Šup. Pridáme mäsko a obed máme na svete. Všetko, pripomínam, sme pripravili na tejto teplozdušnej fritéze bez použitia akéhokoľvek oleja. Páčilo sa ti naše video? Nezabudni sa prihlásiť na odber tu. Tvoj like aj koment nás určite poteší.